Takže vlastne ľudia, ideme napísať moje meno a potom uvidíme, aký fit bude mať. Takže J, A, S, M, I, N. OK, zatiaľ takýto a dám ešte K, A. OK. Tento sa mi nepáči. Ale ideme ešte raz. Takže teraz napíšeme moje stegry meno. D, A, L, I, D, L, I, A. Takže moja segra má takýto fit. A teraz ideme na môjho brata. Takže čakajte. A ešte darček. Ona má toto kvetinku. Dobre. A teraz ideme na môjho brata. B, E, no, I. No, takže takýto má môj brat. A teraz vlastne idem ešte moju bestie napísať. E, L, I, S, K, A. Takže pekný fit. A ideme teraz na druhú bestie, čo mám na tanečnej. Vlastne tú minulú som mala zo školy. A teraz R, O, M, I, Romy. A Romy má takýto, takže vlastne to bolo asi všetko a ahojte. A ešte vlastne darček. Ona má asi takéto pitie má proste, takže tak.